Ahoj, volám sa Adrián a som z občianskeho združenia Next Opportunity for the World. Vieš, čo je zaujímavé na tomto aute? Nemá žiadny výfuk. Ani ho nepotrebuješ. Nemá totiž to ani nádrž. Jazdí na elektriku. Mája sa vydáme týmto elektrickým autom na trasu 3400 km po Európe. Ako prvá slovenská posádka sa zúčastníme podujatia WAVE, medzinárodnej rally elektromobilov. Aj ty sa môže stať súčasťou Slovakia tímu, sleduj našu kampaň na ideastart.com. Ahoj!